Joj, Zlatko, zajtra znova do roboty. To máš veľkú pravdu. A čo Ľudská a Emily? S kým budú doma? No, to ti ja, Zlatko, nemôžem povedať. Ja mám nočnú a idem do Čiech. To mi fakt nemôžeš urobiť. Ja mám tiež nočnú. Čo to budú v chodinke sami? Neboj sa, všetko dobre dopadne. Veď ak sa svet nezrúti, že zostanú na jednu noc sami. No dobre, no, keď ja ti nechcem veriť, ale jednostaj ti aj verím. Neviem prečo, ale musím. Ďakujem, veľmi ma to teší, že vlastná manželka mi začína veriť. Vieš, len ty už si na to starý stále robiť. Nemohli ti dať aspoň tentokrát voľno? Mohli, ale vieš, aký som ja dobrý. Všetkým pomôžem a nevyplatí sa mi to vôbec. Prečo to vlastne robíš, keď nie sú ľudia takí vďační, že si im poskytol aspoň jednu pomoc? Už máš dôchodok, prosím ťa. Máš 2 deti a nechceli by od teba prísť. Veď ani ja o nich. Tak na tú cestu nepôjdeš. Bojíme sa o teba. Môže sa ti niečo stať, môže sa vlak vykolajiť. Áno, viem. Auto zhavarovať, autobus taktiež, lietadlo zhavarovať. A keď pôjdem peši, nič sa na tom nemení. Zrazí ťa auto asi mŕtvý, chápem. Fakt sa o mňa neboj. Ešte máme 1 deň pred sebou a pôjdeme do nočnej. Aspoň bude dobre. Aspoň všetko povieme Ľudské a Emily. No, dosť vtipné. Vieš, ako sa oni boja? Tak isto ako ja o teba. Ja ich chápem a chápem aj teba. Ale raz musíš pochopiť, že aj ja môžem chodiť kde chcem a za kým chcem. Tak potom s kým tam budeš, keď za kým chcem? No veď s chlapmi. Pôjdeme na jedno pivo a robota. Pred robotou nemáte piť. Zabudli ste? Fakt sa stane niečo veľmi zlé a ja to nechcem dopustiť. Chápeš ma? Ježiši Mária, už zasa s tým smeruješ? Ja ťa chápem, ale musíš raz pochopiť aj deti. Oni budú radi, že im dáme vreckové. Asi prečo to robím? Preto, aby si mohol kúpiť 85 pív. Tak 85 nie. Jedno pivo stojí 50 litrov z pečákov. Tak prosím ťa, nevymýšľaj si. Ja, že si vymýšľam? No keď sa ti niečo stane, ja ti na pohreb nedám. Nekúpim ti ho. Nech si to robia z tvojho vreckového, ktoré im že vraj dávaš. Aký pohreb, prosím ťa, dám si jedného čapáka a idem čau párky. Idem pekne do roboty.